Dlhodobá spolupráca. Aká je vaša predstava perfektnej dlhodobej spolupráce? Moja napríklad taká, že klient bude platiť faktúry. Na čas a pravidelne. A zároveň taká, že copywriter bude písať texty s radosťou. A zároveň taká, že celá tá spolupráca bude dávať firme zmysel. Je to romantická predstava, alebo je to reálne? Som z obsahovej agentúry, kde spolupráce máme predovšetkým dlhodobé. A preto vám dnes viem povedať, že to nie je romantická predstava a je to možné. Som Eliška a kedysi pradávno som bola junior copywriter. A na tomto leveli som ostala, nikdy som sa nedostala ďalej. A preto vás všetkých strašne moc obdivujem, pretože som zistila, že je veľmi náročné uživiť sa písaním. Čo mi vyhovovalo už viac, tak bola pozícia projektového manažera, na ktorej som ostala o pár rokov dlhšie. A následne som začala projektový tým viesť a teraz vediem aj našich copywriterov v obsahovke. A som na to hrdá a som s tým spokojná. A to práve kvôli tomu, že v obsahovke udržujeme predovšetkým dlhodobé spolupráce. A keď som do obsahovky nastupovala pred tými 5 rokmi, tak každú jednu obchodnú schôdku sme začínali s tým, že sme klientovi povedali, že máme záujem iba o dlhodobé spolupráce, o nič iné. A že pokiaľ chce s nami spolupracovať, tak musí na začiatku absolvovať workshop minimálne poldenný, prípadne celodenný a že ho to bude stať XY tisíc. Pár ľudí sa toho zlaklo. Nám to ale nevadilo, pretože sme vedeli, že to tak naozaj chceme. Každému jednému klientovi novému sme vždy na začiatku vytvorili mikrotím, čo robíme tak dodnes. A ten mikrotím pozostáva minimálne z 3 ľudí. Vždycky je to projektový manažer a minimálne 2 copywritery. 2 copywritery preto, aby tam bola jednoduchá zastupiteľnosť, aby každý jeden text, ktorý od nás odchádza, bol nielen napísaný, ale zároveň aj interne zrevidovaný. A zároveň, aby ste mali vždy nejakého človeka, na ktorého sa môžete obrátiť, s ktorým môžete brainstormovať. A práve vďaka tomu, že takto fungujeme, tu dnes môžem stať a môžem vám rozprávať o svojich skúsenostiach a o tom, kde hľadať zmysel tých dlhodobých spoluprác. A nebudem rozprávať iba o tom, čo som si zažila ja, ale všetko to, čo budem dneska hovoriť, tak sú vlastne poznatky, ktoré sme zistili z výskumu, ktorý sme si nedávno robili s našimi klientami a zistili sme, čo je pre nich dôležité, aby s nami udržiavali dlhodobú spoluprácu. Ďalej to budú poznatky, ktoré som zistila z prieskumu medzi našimi seniornými copywriterami, kde je ten zmysel pre nich u tých dlhodobých spoluprác. A rovnako to budú poznatky, ktoré sú z nejakých krátučkých dotazníkov, ktoré občas posielame našim klientom, aby sme zistili ich spokojnosť. A pokiaľ sa budeme baviť o dlhodobých spoluprácach, tak si myslím, že každá jedna spolupráca stojí na 3 základných pilieroch. Každý z tých pilierov obsahuje spokojnosť, ako som hovorila. A je to určite spokojnosť klienta, je to spokojnosť copywritera, aby keď 5 rokov píše o fakturačnom systéme, tak sa nezbláznil, nevyhorel, ale chodil do práce s radosťou. A rovnako, to je ten celkový zmysel, spokojnosť celej firmy. Začnem so spokojnými klientami. Najdôležitejšie bolo si uvedomiť, že dobré copy nestačí. Dobré copy je strašne málo. Dobré copy je iba nejaký základ, na ktorom staviame. Rovnako dôležité je si uvedomiť to, že bez dobrého copy by to nešlo. Dobré copy proste musí byť. Ale my potrebujeme nejakú nadstavbu, ktorou toho klienta zaujmeme. A o tej nadstavbe budem teraz hovoriť. To, čo sa nám najčastejšie opakovalo v našom výskume, tak bolo určite to, že klient si nás platí,
A preto chce, aby to ideálne fungovalo všetko samo, bez jeho pričinenia. Na to, aby to fungovalo takmer samo, tak na to máme u nás projektových manažerov. Projektových manažerov má prirodzene každá jedna reklamná agentúra, ale možno fungujú v nich inak ako u nás. U nás je ten projekťák už od úplného začiatku, od prvého meetingu s klientom. A je to kvôli tomu, aby mal prehľad, čo vlastne klient poptáva, čo vlastne klient chce a aby následne bol pri tom, keď sa nastavuje cena, keď sa nastavujú deadliny. A aby klient mal od začiatku nejakého styčného dôstojníka, s ktorým môže komunikovať. Rovnako, tu je projektový manažer preto, aby sa kreatívec mohol venovať kreatíve, pretože od toho tam je. A tie e-maily, kedy to bude, za koľko to bude a tak ďalej, rieši u nás práve projekťák. A čo ma samo prekvapilo, tak je vlastne to, že klientovi nevadí, ak občas nesplníme deadline a ak občas prešvihneme budget. Dôležité pre neho je, aby bol o všetkom vždy informovaný. A to si práve na obsahovke strašne moc cení. A nemenej podstatnou vecou je to, že klientovi záleží na nemennosti týmu. Klient chce, aby to, čo raz už bolo povedané, nemusel opakovať znovu. A to je pre neho dôležité. Ďalšia veľmi podstatná vec pre klientov bolo to, že nechcú iba copywritera. Chcú partnera. Partnera, o ktorého sa môžu oprieť. A teda nestačí, aby ste boli dobrí v tom remesle, ktoré robíte, ktoré vás živí, ale ide o to, aby ste klientovi vedeli pomôcť aj s ďalšími marketingovými otázkami, záležitostiami. A teda aj keď píšete skvelé copy, aby ste mali aspoň základný prehľad o sockách, o výkone, aby ste mu vedeli poradiť, ako sa prihlásiť do Google Analytics. Toho si klienti cenia, za to sú schopní si priplatiť. A rovnako skvelé je to, ak vieme k našim dobrým textom pridať peknú grafiku, pekné video, peknú fotografiu. Nemusí to byť tak, že to budeme robiť priamo my, ale je pre nich obrovským bonusom, keď vieme doporučiť niekoho, kto im danú vec zaistí. A ideálne, keď to všetko zariadíme, obriadíme, vyplatíme a tak ďalej. A on už len zaplatí tú celkovú faktúru. A čo s tým úzko súvisí, tak je to, že klienti nechcú špecialistu vo váku. Klienti si uvedomujú, že keď chcú naozaj nejaké veľké projekty robiť naozaj, naozaj dobre, tak je potreba spolupráca viacerých agentúr. A my musíme byť ochotní spolupracovať s inými agentúrami. Klient ocení, ak keď nám nejaká agentúra pošle klíčovku, tak my presne vieme, čo s ňou robiť. Presne vieme, prípadne aj to, či je tam niečo zlé a či by sa tam dalo ešte niečo doplniť, pretože máme práve skúsenosti s viacerými agentúrami. A prípadne, čo je bonus pre vás ako pre copywriterov, je to, že môžete nahliadnúť k daným podkladom od rôznych agentúr a môžete zistiť to, ako oni jednajú s klientami a prípadne sa niečo nové naučiť. Veľmi dôležité, nielen pre nás v obsahovke, ale rovnako pre klientov sú osobné vzťahy. A práve preto za klientami sa snažíme čo najviac cestovať. Nielen vtedy, keď ideme dojednať biznis, ale aj preto, aby sme spoznali, kde sa vyrábajú ich produkty, ako sa vyrábajú, aby sme si ich zobrali domov testovať, aby sme si ich tam v ideálnom prípade ešte aj nafotili a mali obrazový materiál k článku. Rovnako z toho dôvodu robíme u nás obsahovku live, kde sa nielen stretávajú naši klienti s našimi copywriterami, ale rovnako majú možnosť stretnúť sa medzi sebou, networkovať. A práve z toho dôvodu, že udržujeme tieto osobné vzťahy, tak klienti sami uvádzali, že veľmi radi pozerajú na naše sociálne siete, čo je u nás nové, a otvárajú naše newslettere. Čísla. Ďalšia vec, ktorá ma prekvapila v tom výskume, bolo to, že marketingovým manažerom, ktorí nás väčšinou poptávajú, tak na tých číslach až tak úplne nezáleží, keď všetko iné funguje a oni sú presvedčení o tom, že ten content je dobrý. Čísla sú však nesmierne dôležité pre ich šéfov.
A preto je strašne dôležité hneď na začiatku spolupráce sa dohodnúť, odkiaľ ideme a kam chceme smerovať a za aký čas sa tam dostaneme. Aby bol spokojný nielen marketingový manažer, že má dobré texty, ale aby bol rovnako spokojný aj jeho šéf a ďalší rok mu ideálne dal minimálne taký budget, ako má, prípadne ho navýšil. A nemenej dôležitá vec je vytvoriť bezpečný priestor. Bezpečný priestor na obidvoch stranách a zisťovať si spokojnosť od klienta. Ono sa to nezdá, ale tá spolupráca naozaj môže bezproblémovo fungovať kľudne 3 roky. A vy si myslíte, že všetko je fajn a klient vlastne sa s ničím neozýva so žiadnymi špeciálnymi požiadavkami. Ale keď ho zoberiete na obed a reálne sa opýtate na tú spokojnosť, tak možno zistíte nejaké nové veci, nejaké nové podnety. Určite to doporučujem. Má to svoj význam. A určite je fajn nebáť sa konfrontovať klienta s tým, že vám niečo v tej spolupráci nevyhovuje. Pokiaľ klient posiela neskoro podklady, konfrontujte ho s tým. Pokiaľ sa o tom pobavíte a on povie, OK, už to bude lepšie a stále to nerobí, tak ho upozornite znovu. Pretože to prispieva k vašej spokojnosti a prispieva to k spokojnosti celej tej spolupráce. A taká perlička na záver. Bolo to, že sme sa dozvedeli od klientov, ako veľmi dôležité sú pre nich nové impulzy. A prekvapilo nás to z toho dôvodu, pretože my sme častokrát z tých nových impulzov deprimovaní. Stále posielame nejaké nové nápady klientom. A oni stále povie, to je pekné, ďakujeme, ale nemáme záujem. Avšak práve na základe nášho výskumu sme zistili, že aj keď tieto nápady častokrát odmietajú, tak sú veľmi podstatnou súčasťou našej spolupráce, a pretože klient vie, že to neberieme ako samozrejmosť tú spoluprácu, že na nej pracujeme, že prinášame tie nové nápady a to je ten dôvod, prečo si nás dlhodobo udržujú. A dostávame sa k druhému pilieru, k spokojným copywriterom. Na to, aby copywriter pracoval pre nejakého klienta niekoľko rokov, tak je dôležitých viacero vecí. A jedna z tých najdôležitejších je opätovne bezpečný priestor. Tentokrát trošku z iného úhlu. Bezpečný priestor pre copywritera. To je dôvod, alebo čo k tomu prispieva, je to, že už od začiatku spolupráce snažíme prizývať copywriterov do danej spolupráce tým, že nám pomáhajú s nabídkami. Nabídku teda nepripravuje nejaký obchodák, ktorý tu predá, potom copywriter nevie, čo s tým, ale na nabídke spolupracuje samotný copywriter, ktorý povie, je potreba vytvoriť toto a toto a bude mi to trvať toľko a toľko. Následne sa samozrejme copywriterovi jednoduchšie píše, jednoduchšie tvorí. Prirodzene dôležité je aj to, aby som si mohol vybrať, pre akého klienta chcem, prípadne nechcem pracovať. A ako som už spomínala, tak je dôležité to, že u nás copywriter nerieši operatívu. Oceňujú to hlavne kolegovia, ktorí okrem toho, že pracujú u nás v agentúre, tak pracujú aj sami na seba. A keď vidia, koľko operatívy je s každou spoluprácou spojenej, tak vedia vtedy oceniť, že ten projekťák predsa len niečo robí a nie je to také, že by sa snažil iba dirigovať čo ako kedy. A čo bohužiaľ, verím, že je veľmi ťažké pre freelancerov, ale čo nezažijete v agentúre, tak je fajn to zistenie, že na projekt nikdy nie ste sám. Je fajn, že máme u nás mikrotímy, že u nás má vlastne každý nováčik svojho mentora, ktorého sa môže na čokoľvek opýtať. A je fajn, že brainstormujeme spolu. Nemusia to byť iba ľudia z týmu. Častokrát má oveľa lepšie nápady kolega, ktorý len tak random sedí práve pri vás. A pokiaľ toho nejakého kolegu nemáte, tak určite sledujte cieľovku, choďte do facebookových skupín, to sami poznáte. Vytvárajte ankety, pýtajte sa ľudí. A získate naozaj strašne veľa nápadov na obsah, aj keď ho tvoríte niekoľko rokov po sebe. A ja sa dostávam k nástrahám. K nástrahám, aké môžu byť pre
seniorného copywritera v dlhodobých projektoch. A to je stagnácia. Pokiaľ pre nejakého klienta píšem 3 roky, dookola nejaké články na blog, povedzme, a ja vlastne viem, že som dosť dobrý, tak nemám potrebu nejakým spôsobom vytvárať niečo navyše. Vytvárať niečo extra. A preto mi naši copywriteri potvrdili, že je strašne fajn to mať vlastne namixované tak pol na pol. Dlhodobé spolupráce versus nové náročné tendre, kde musím naozaj zapojiť každú jednu bunku mozgovú na to, aby som vytvoril niečo totálne skvelé. A nemusí to byť iba nový tender, môže to byť napríklad aj to, že si poviete, idem prekopať celú spoluprácu s daným klientom a vymyslím niečo úplne skvelé. Len je potreba na to nezabúdať. Aj v tom každodennom strese a každodennom behu a tak ďalej. To, čo určite budete poznať, pre nejakého klienta píšete dlhodobo, tak je nestať sa veľkým odborníkom na jeho biznis. A pokiaľ pre klienta píšete niekoľko rokov, tak je jasné, že jeho biznis poznáte lepšie ako možno marketiak, ktorý tam nastúpil pred pol rokom. A preto je strašne dôležité si uvedomovať to, že texty majú ostať jednoduché a zrozumiteľné pre každého, pre vašu cieľovku. Dostávam sa opätovne ku klientom. Tak ako je spätná väzba dôležitá pre projektiaka, o tom, ako funguje tá spolupráca, tak je prirodzene jasné, že spätná väzba je dôležitá strašne aj pre vás, pre copywriterov. A myslím si, že častokrát sa stáva, že sa jej vám nedostáva. A preto je fajn si ju vypýtať, trvať na nej, aby ste vedeli, že to, čo robíte, tak je naozaj dobré. A verím, že vás to v tej spolupráci môže povzbudiť, že to proste bude pre vás o niečo lepšie. Poslednou nástrahou je spokojný klient. Môže sa stať to, že máte klienta, ktorý je s vami dlhodobo spokojný. Ale to je nástraha, pretože on môže prestať revidovať vaše texty po faktickej stránke a vlastne tam môže preklznúť nejaká dezinformácia. Takže je vlastne fajn, keď ostáva aj klient neustále v strehu. A ďalšiu otázku, ktorú som našim copywriterom položila, tak bolo to, ako ich dlhodobé spolupráce posúvajú. Dostala som dve odpovede. Prvá je to, že je strašne fajn, keď si prečítate text, ktorý ste písali pred pár rokmi, a vlastne uvidíte, ako je napísaný špatne. A hovoríte si, wow, ja som sa posunul. Ja by som ten článok dneska zahodil a celý by som ho prepísal. A druhá, ale dôležitejšia vec je to, že dlhodobé spolupráce našich copywriterov dokážu úžasne posúvať. Pokiaľ naozaj neostanete stagnovať, ako som pred chvíľočkou hovorila, a pokiaľ máte to obrovské know-how z niekoľkých rokov, čo pre daného klienta tvoríte, tak môžete vytvoriť obrovské skvelé projekty. Vašou výhodou je to, že máte klientovú dôveru. On vie, že píšete dobre, pretože inak by s vami nespolupracoval dlhodobo. A tak sme napríklad my vytvorili obrovský projekt iDoklad Akadémie, o ktorej hovorila na Content First asi 2 týždne dozadu moja kolegyňa Katka Kalivodová. Projekt na niekoľko stoviek hodín, ktorého ja si myslím, že sa nebojím výziev. Ale keď som videla, čo zamýšľame, tak som si hovorila, to nemôžeme zvládnuť. Ale Katka to zvládla. Zvládla úplne dokonale odriadiť tento projekt a myslím si, že ju to neskutočne posunulo. A to môže posunúť aj vás. A vymýšľať niečo nové pre klienta, pre ktorého píšete dlho, je zložitejšie, je to strategickejšie premýšľanie. A čo je ale fajn, je to, že vás to opätovne nutí premýšľať. A určite je jednoduchšie zobrať nový web, kde poviete, tu je týchto 40 vecí, je špatne, opravte to, alebo my vám to opravíme. Ale práve u tej dlhodobej spolupráce viete, že ten web ste písali vy
A že ho prípadne revidovali vaši kolegovia alebo písali vaši kolegovia a tých vecí tam až tak špatne moc nie je. Ale o to je to proste väčšia výzva. A posledný pilier, spokojná firma. To je jedno, či píšete, ste ako, pôsobíte ako freelancer alebo pracujete vo firme. Ale na niektoré veci, ktoré tu mám uvedené, sa častokrát zabúda. Prvou z nich je to, že máte byť poctiví aj sami k sebe, nielen ku klientovi. A keď budete písať článok o tom, o novom modeli vysavača, tak nie je OK naceniť ten článok na 2 hodiny, pretože vy viete, že za 2 hodiny ten článok napíšete, ale je potreba myslieť aj na to, že sa musíte s daným klientom dohodnúť na tom, kedy vám ten vysavač pošle, že ho budete chvíľku testovať, že je potreba vlastne ísť na poštu, ešte ho vyzdvihnúť, následne zabaliť a zase poslať. A že prípadne klient ten článok okomentuje a bude ho chceť prerobiť. Takže nemyslieť iba na to, čo som slúbil klientovi, ale keď vidím, že z dlhodobého hľadiska mi to zmysel nedáva, tak sa ozvať. Aha, byť poctivý k sebe, k svojej práci. Vážiť si jej. Čo je dôležité pre firmu, aby bola spokojná, tak je to mať copywriterov, ktorí nestagnujú. A to je ten prípad tej Katky, ktorá sa odhodlala na projekt, ktorý bol extrémne náročný, ale extrémne ju posunul. A dlhodobé spolupráce sú pre firmu strašne fajn. Z hľadiska predpokladaných príjmov. Keď viete, koľko peňazí dostanete, tak si môžete jednoduchšie rozmyslieť, ako budete rásť a ako budete tú firmu ďalej posúvať. A aj napriek tomu, že to má strašne veľa výhod, tak sme vlastne zistili, že niekedy tie dlhodobé spolupráce nemusia mať zmysel. Zistili sme to po pár rokoch, potom ako sme si to vyskúšali a preto sme prestali 100% netrvať na dlhodobých spoluprácach. A vďaka tomu sme eliminovali to, že klient sa bojí s nami ísť do dlhodobej spolupráce. Predsa, keď vám niekto povie, že na začiatku budete potrebovať do toho investovať strašne veľa času, zaplatiť strašne veľa peňazí a takto to bude následujúcich ďalších 12 mesiacov, tak sa klient môže jednoducho zlaknúť. A je fajn, že si nás klient môže otestovať na jednom článku. My sme zistili, že to zvládame aj s jednoduchým naberacím kólom a môžeme napísať nejaký vzorový výstup. Samozrejme, ak sa má spolupracovať dlhodobo, tak tie workshopy a všetko dáva zmysel. A netestuje si nás iba klient, ale aj my si testujeme klienta. Napríklad, keď dostaneme zadanie, aby sme napísali článok na 1A4 o jadrových elektrárniach bez podkladov, tak vieme, že to asi nie je klient úplne, ktorého by sme chceli. Takže dáva to zmysel aj nám. A zistili sme, že dlhodobosť vlastne nemusí znamenať kontinuitu. Že je vlastne strašne dôležité, že ten za nami príde, požiada nás o nejakú jednorázovú vec a my mu vyhovieme, napríklad nás požiada o tonalitný workshop. My s ním súhlasíme, je to jednorázová záležitosť, ktorá nemá už nikdy pokračovať. Avšak o pol roka nás klient požiada o to, aby sme vlastne zrevidovali to, ako jeho zákaznícka podpora tú danú tonalitu používa. A v tom je vlastne ten prínos nás a ten prínos toho myslenia, ktoré sme teraz zmenili o premýšľaní nad dlhodobosťou. Že je strašne dôležité tie informácie si uchovávať. Uchovávame si v CRM-ku, kde ich uchovávajú projektiaci, uchovávame si informácie o klientoch na internej wiki, zachovávame staré výstupy a aj keby odišiel copywriter, ktorý pre daného klienta kedysi robil tento analytný workshop, tak my vieme, že budeme mať všetky informácie k tomu, aby sme mohli opätovne aj po pol roku nič nepísania jednoducho do tej spolupráce znovu naskočiť. A to bolo pre nás ťažké, ale veľmi dobré zistenie. A ja vám ďakujem za váš čas, za váš cenný čas, že ste ho tu so mnou strávili a ak vás bude čokoľvek zaujímať, tak si ma odchyťte
Buď dneska tu, napíšte mi na LinkedIn alebo na mail, kamkoľvek. Ďakujem.